Ministerstvo školstva pre vás pripravilo. Tento videonávod je určený pre zákonných zástupcov a ukáže vám, ako jednoducho podať prihlášku na stredné školy. V priebehu podávania prihlášky si všímajte informačné banery. Pomáhajú vám orientovať sa v jednotlivých krokoch a upozorňujú na dôležité informácie. Zelené banery potvrdzujú, že je všetko v poriadku. Modré banery poskytujú doplňujúce vysvetlenia k danej téme. Oranžovým a červeným banerom venujte zvýšenú pozornosť. Upozorňujú na potrebné úpravy a navedú vás na správny ďalší postup. Po prihlásení na stránke e-prihlášky.iedu.sk sa vám zobrazí podstránka prihlášky. Kliknite na tlačidlo Vytvoriť prihlášku a vyberte školu, na ktorú chcete prihlásiť svoje dieťa. V tomto videu si ako príklad zvolíme strednú školu a prevedieme vás celým procesom vytvorenia prihlášky. Prvým krokom je pridanie žiaka do systému e-prihlášky. Kliknite na Pridať žiaka, zadajte jeho rodné číslo a pokračujte kliknutím na Ďalej. Systém automaticky doplní dostupné údaje, ktoré si skontrolujte. Doplňte štátnu príslušnosť, jazyk a trvalý pobyt, ak sa nezhoduje so zobrazenou adresou. Následne kliknite na Pridať dieťa. Žiak je teraz pridaný do systému a môžete pokračovať ďalej. Skontrolujte údaje a kliknite na Ďalej. V druhom kroku vyplňte doplňujúce informácie o dieťati, napríklad zdravotné obmedzenia alebo špeciálne výchovno-vzdelávacie potreby. Po vyplnení pokračujte kliknutím na Ďalej. V treťom kroku vyberte školy a odbory, na ktoré chcete podať prihlášku. Do jednej prihlášky môžete pridať maximálne 2 talentové a 2 netalentové odbory. Pomocou filtra vyhľadajte školu, ktorú hľadáte. Školu si môžete pridať medzi obľúbené, alebo ju rovno pridať do prihlášky. Ak ešte nemáte vybranú konkrétnu školu, môžete filtrovať školy podľa lokality, kategórie školy, zriaďovateľa alebo vyučovacieho jazyka. Filter môžete rozšíriť a pridať detailnejšie informácie. Tak zobrazíte školy podľa svojich preferencií. Ak máte školy uložené medzi obľúbenými, prejdite do sekcie Obľúbené školy. Vyberte si školy, na ktoré chcete podať prihlášku a odstráňte tie, ktoré už nepotrebujete. Kliknutím na Pridať do prihlášky potvrdíte svoj výber. Po pridaní škôl pokračujte kliknutím na Ďalej. V tomto kroku prosíme, zvyšte pozornosť. Na prihláške si musíte určiť svoje záväzné poradie škôl podľa vašej priority. Poradie uvedených škôl a odborov v prihláške ovplyvní prijímací proces. Zoraďte odbory tak, aby ich poradie odrážalo vašu prioritu. Preto si dôkladne zoradenie premyslite. Rodičia už nebudú musieť potvrdiť nástup na školu, kde bolo ich dieťa úspešne prijaté. Vyhodnocovací automat to urobí za vás, na základe priority uvedenej na prihláške. Školu presuniete na želané miesto tlačidlami Presunúť nižšie alebo Presunúť vyššie. V ukážke presunieme strednú odbornú školu špecializovaného potravinárstva z pozície 2 na pozíciu 1, kliknutím na tlačidlo Presunúť vyššie. Teraz túto školu máme na pozícii 1 a na pozícii 2 máme Gymnázium Metodova. Ak je vami zvolené poradie škôl konečné, toto poradie bude pre ďalší proces záväzné. Teraz kontrolujte odbory pridané do prihlášky. Pre každú školu samostatne zvoľte doplnkové možnosti k odboru, teda záujem o prípravu v systéme duálneho vzdelávania a záujem o školský internát. Vyberte termín prijímacej skúšky
a môžete kliknúť na tlačidlo Ďalej. Aby sme mohli prijať do školy čo najviac uchádzačov, vydáme vám len jedno rozhodnutie o prijatí. Ak vaše dieťa splní kritériá na prijatie do viacerých škôl, bude prijaté do tej, ktorej ste priradili vyššie poradie na prihláške. Ak ste sa oboznámili s upozornením, kliknite na Mám skontrolované a pokračujte v procese. V tomto kroku skontrolujte predvyplnené údaje druhého zákonného zástupcu a doplňte jeho e-mailovú adresu a telefónne číslo. Označte čestné vyhlásenie, že s podaním prihlášky súhlasí aj druhý zákonný zástupca dieťaťa. Zároveň zvoľte, či súhlasíte alebo nesúhlasíte s tým, aby komunikácia týkajúca sa prijímacieho konania prebiehala výhradne s vami. V prípade súhlasu je potrebné na konci procesu nahrať príslušný dokument. Pokračujte kliknutím na Ďalej. V 5. kroku vyplňte informácie o základnej škole, z ktorej žiak prichádza, názov školy, ročník, triedu, školský rok a vyučovací jazyk. Následne prejdite na 6. krok, kde skontrolujete výsledky vzdelávania na základnej škole. Ak niektorý predmet alebo známka chýba, doplňte ich kliknutím na Pridať predmet, vyberte predmet zo zoznamu a priraďte mu známku. Po kontrole pokračujte kliknutím na Ďalej. V 7. kroku pridajte súťaže, do ktorých sa žiak zapojil a nahrajte k nim príslušné dokumenty. Ako ukážku pridáme súťaž z fyzikálnej olympiády, kde vyplníme názov súťaže, druh, úroveň, umiestnenie a školský rok účasti. V ďalšom kroku nahrajte všetky potrebné prílohy. V informačnom paneli nájdete prehľad dokumentov, ktoré sú potrebné na úspešné pokračovanie. My nahráme dokument k súťaži kliknutím na ikonu plus pri položke Olympiáda/súťaž a vyberieme príslušný súbor. V poslednom kroku si dôkladne skontrolujte všetky zadané údaje. Na konci stránky potvrďte čestné vyhlásenie a súhlas so spracovaním osobných údajov. Následne môžete prihlášku odoslať. Prečítajte si zobrazené upozornenie a potvrďte ho kliknutím na Odoslať prihlášku. Termín odoslania prihlášky je 20. februára. Do tohto termínu viete pridať a zmeniť odbory a ich poradie. Gratulujeme! Vaša prihláška bola úspešne odoslaná. Prihlášku si môžete stiahnuť vo formáte PDF a zároveň vám bude doručená aj na e-mail. Budeme radi, ak nám zanecháte spätnú väzbu o vašej spokojnosti s používaním systému e-prihlášky. Ďakujeme a želáme veľa úspechov. Projekt je realizovaný a financovaný prostredníctvom Plánu obnovy a odolnosti Slovenskej republiky.